drž sa ho. Počúvaj, brzdí celú cestu, hej? Nemusíš. Normálne. Len jednou nohou brzdí, vieš, aby si ťa otočilo. Rozplatili. Kde ideš tu brázde? Nie, nepadni, lebo sedí na kraji, ty poď ďalej. Ty poď tu dozadu, máte ďalej dozadu. Púlo snehu tu máš ty, čo slepiteľ. Tak. A otáčaj, Maťo, hej? Igor uváľa, jak bočí. Netoč, netoč! Nie. Točí samo. Hej, Až ku autu. Neotáš. počkaj, Maťo. Otoč si kolo krku. No, najíte. No, super. Mr. Proper. Trošku zaveli to pesanky v garáži, vieš. Nechce ísť. To bolo predtým. Stará klasická, to tiež bude zavali stále. Sneh to ide jak pílo. Tak vyzerá. Čakaj, Matej. A budeš mať nové meno, Mr. Proper. Čo? Budeš mať nové meno, Mr. Proper. Prečo? To je takto on má hlavu. Dobrá. Patrne musíš, Maťo. Ten žigo skočil, už ich vidím tam. Nie do budky, nie. Dobre, idú, pozri, už sú v aute. V aute. Normálne pavúky. Jak teka. Ja som neveril, že to cesta tu je.